1. septembrový týždeň od 2.9. do 8.9.2024 sa nesie v znamení dvoch dôležitých astrologických zmien a tiež sa odohraje nov mesiaca v znamení Panny. Začiatok školského roka nebude celkom bezproblémový, pretože Merkur vytvorí napäťový aspekt a komunikácia sa zrýchli tak prudko, že bude náročné zabrániť tomu, aby nedochádzalo ku kolízným situáciám. Koniec týždňa bude poznačený aspektom Slnka a Saturna. Náročnosť týchto dní určite pocítite. Jednotlivé dni majú však svoju vlastnú energiu, ktorú vám popíšem v jednotlivých dňoch. Energie, o ktoré píšem, sú prevládajúce. Všetko nájdete na stránke Patreonu Astrologia Meitnerová. Popísaná bližšie energia každého dňa. Ešte vám uvediem určité upozornenie, že ak ste správne nastavení, môžu byť aj náročné dni pre vás celkom príjemné. A naopak, ak píšem, že deň má dobrý potenciál a vy máte na pláne niečo nepríjemné, napríklad operáciu, môžete tento deň vnímať skôr negatívne. No operácia bude pre vás prospešná a dopadne dobre. Pocity a vaše postoje hviezdy nedokážu odhadnúť. Koľko ľudí, toľko nálad a chutí. Ja len opisujem prevládajúce energie a kedy je vhodnejšie počkať s aktivitou a kedy je vhodné práve konať. Začiatok týždňa až do štvrtka bude Mars vytvárať napäťový aspekt s Neptúnom. Pripravte sa na to, že cestovanie, logistika a celkovo komunikácia bude veľmi komplikovaná. Pozor si treba dať na zlé plánovanie a na nevhodné správanie. Sklon k prílišnému pôžitku a k chaotickému jednaniu. Situácie budú veľmi neprehľadné. Viac kontrolujte svoje konanie a nehrnite sa prvoplánovo do akcie. Všetky energie každý jeden deň až do 8.9.2024 nájdete na Patreone. Popis energií a kedy je vhodnejšie počkať s aktivitou, kedy je vhodné oddychovať alebo proste venovať sa napríklad vzťahom. Všetko toto nájdete na tejto stránke. Je potrebná registrácia a úhrada vybraného programu. Srdečne vás pozývam na túto stránku. Ak máte na mňa nejaké otázky alebo chcete poradiť, ako sa zaregistrovať, napíšte mi do správy alebo na mail astrohviezdy@gmail.com. Ďakujem vám za každú reakciu a po všetkých pozdravujem. Ahojte.